Bratislava samotná a jej okolie ponúka strašne veľa možností vidieť zaujímavé veci. Napríklad na konci Dúbravky smerom k budove fabriky technického skla, kde sa môžete pohodlne dostať pešo, ale aj mestskou dopravou. Uprostred tzv. Veľkej lúky môžete naraziť na zaujímavú architektúru, archeologický nález. Je to zvláštny objekt, ktorý je starý skoro 2000 rokov, z nejakého 4. storočia nášho letopočtu. Je to autentická antická rímska stavba. Použil sa kvalitný materiál, dokonca najkvalitnejší rímsky betón. Zachovali sa zvyšky strešnej krytiny, tzv. Tegúl, ktoré sú signované úplne prestížnymi rímskymi výrobcami z oblasti Carnunta a dnešnej Viedne. Čo to je za objekt? Čo to je za čudeso obklopené lesíkom? Je to súčasť náleziska, ktorému hovoríme Villa Rustica. V skutočnosti ide o objekt Balnea, čiže rímskeho kúpeľa. Je to štvorboká stavba, z troch strán priliehajú polkruhovité výbežky, tzv. Apsidy. Tam boli kedysi bazéniky. Rimania mali radi komfort, starali sa o svoje telo a bol to tzv. Alebo niečo ako keby rímsky wellness svet. V jednom bazéniku bola studená voda, v ďalšom teplá a v treťom horúca. Čiže rímsky kúpel. Predpokladalo sa, že rímsky kúpel bol súčasťou vidieckého rímskeho sídla, tzv. Vily Rustiky. Ale tam by museli byť aj ďalšie objekty. Objekt na bývanie, hospodárske objekty, nejaká svätyňa. No a keďže Rímania mali radi ten komfort, tak tam bol aj kúpel. Lenže je to zvláštne. Dejiny sú strašne napínavé. Niekedy je to detektívka. Je to kúpel, nekúpel. Totiž, stavba je postavená zjavne podľa profesionálneho projektu. Lenže, ako keby nedorazil kúrenár. Alebo architekt zmenil počas stavby projekt. Voda bola dovedená len do tej apsidy, kde mala byť studená voda. Chýba podpodlahové kúrenie, aj keď predpríprava tam je. A chýba prívod vody do bazénika s teplou a horúcou vodou. Otázkou znie. Za hranicou Rímskej ríše, ktorá sa volala Limes Romanum, čo si všetci pamätáme zo školy, bolo také predpolie, akési pásmo medzi Rímskou ríšou a barbarikom, vtedajším barbarským svetom, ako tomu hovoria Rímania. Lenže tam bol čulý ruch, hospodársky, ekonomický, civilizačný, kultúrny. Takže dal si postaviť tento kúpel nejaký Ríman, ktorý tam sídlil a v dôsledku nejakých udalostí dramatických zmenil projekt? Alebo otázka môže byť postavená aj ináč. Nedal si to náhodou postaviť nejaký germánsky veľmož, lebo toto barbarikum v tých prvých 4 storočiach nášho letopočtu obývali germánske kmene. Nebol nadšenec rímskou kultúrou, nedal si to postaviť rímskym majstrom, a keďže Germáni nemali také nároky na komfort, tak mu postačila studená voda. Celkom s určitosťou nevieme. Osídlenie však bolo väčšie, neďaleko, asi 80 metrov odtiaľ, sa našla aj rímska kolová stavba, ktorá bola hospodárskym objektom. Na tieto a ďalšie otázky možno odpovie až výskum. Ale pre nás všetkých je to báječná ponuka zacítiť autenticitu antického Ríma u nás, doma v Bratislave.